Spravíme pečenú krkovičku s pórom a šampiňónmi. Tu mám asi 600 g krkovičky, takto pór, masť, šampiňóny, smotana na šľahanie, sol, mleté čierne korenie, sladká červená paprika údená, majorán a asi deci a pol vývaru. Nasolíš čierne korenie, nakrájaš pór, ryby nakrájaš, ja to dám na platky, ale môže aj na väčšie kusy. Máš si masti. To skrutka osmažíš z každej strany. To nejako. Vybereš maso. Kupneš tam pór. Upražíš ho, chvíľku stačí, len tak, aby zmekol. Máš tam ryby. Osolíš červené papriky. Chvíľku ich takto osmažíš trošku do farby. Na záver dáš majorán. Iba premiešaš. Polovicu dáš na spodok. Šupneš na to maso. Výpek tam vyleješ. Do vývaru dám tak deci smotany. Môžeš dať solke, tak ale ja mám slaný ten vývar. Rúru na 180 a nejakých 40 minút. No, tak toto vyzerá po 40 minútach. Dáme ešte 10, nech sa to pekne rozpadáva. No, uvaríš si zemiaky napríklad s maslom a máš hotovo.